Chceš vedieť, aký je najjednoduchší spôsob, ako spoznať ženy ako táto? Nie sú to zoznamky, nie je to Instagram, nie sú to ožáté house v nejakom klube, je to oslovovanie žien v reálnom živote. Osobné rozhovory a skutočné ľudské spojenie je na pokraji zániku. Až 55% mužov minulý rok neoslovilo žiadnu ženu. Nikdy nebolo menej konkurencie o tie najkrajšie ženy. Kým väčšina chlapov sa snaží preraziť na preplnených zoznamkách a snažia sa vytvárať plítke a ľahko nahraditeľné vzťahy, ty sa môžeš jednoducho odlišiť tým, že ju oslovíš. Stretnúť ich v reálnom svete je ten najjednoduchší spôsob, ako vytvoriť spojenie s tými najatraktívnejšími ženami. Na nešťastie, kvôli sociálnym sieťam, technológiám, umelej inteligencii sme čoraz viac izolovanejšími a na svete zostanú len dva typy mužov. Tí, ktorí sa viacej uzavrú do seba, ostanú v komfortnej zóne, budú scrollovať a pasívne sledovať ženy, ktoré by chceli. A tí druhí, tí odvážni, vyjdú von do reálneho sveta a spravia z týchto žien súčasť ich života.